Ja som napísala, ale ukazujem, že je otvorené. Prečo? Vieš? Jeho treba fotiť, aha, sapinka. No, čo, frolika. No, no, odspoď, odspoď ma. Ale že ona doteraz používala meno Babišová. Toho nemôžete.
Dá vymazať. To je prezidentský pes. Prezidentský. Hej, hej. Kamaráti, kamaráti. A je tu dosť veľa ľudí, tak preto sa pýtam. Ale obvykle tu tiež stále veľa ľudí. Hej. Hej. Ja som tu prvýkrát pristal. A ja som tu prvýkrát. Nemôžem byť šťastný. No, presne tak. A to je plná, alebo tak čo nie, to je tu. Nevadí, Peťo, na začiatok nás napíš. Páči. Tak sme aj rozemané. Vyššie. Hej. A vole. Priemer zima. Je tam aj Akita. Hej, hajčíko. Jokne. Jokne? Jokne.